Jednou z našich takých pravidelných aktivít sú dni dobrovoľníctva. Tieto dni majú za úlohu práve takých ľudí, ktorí nikdy nad tým nerozmýšľajú, alebo len občas si tak povedia trošku zobudiť. Dať im tú možnosť, že od 10. do 6. tu určite niekto bude a poďte tam pomáhať. Poďte sa pozrieť, ako to u nás vyzerá, kde by ste mohli pridať ruku k dielu. Snažím sa rozvíjať dobrovoľníctvo, snažím sa prísť na to, aké projekty sú dobré na Slovensku rozvíjať a vždycky to dávam celé do obehu. Aká je moja rola? Toto je naša ubytovňa Fortuna. To je pracovný tím. Tvoríme koncepciu dnešného dňa. Dobrý. Toto vyriešme. Táto ubytovňa je úplne na konci Dubravky, na konci všetkých sídlisiek a opustená budova v poli. Tu tí ľudia žijú taký ten svoj život. Odpadky, bordel, niekedy je to aj o špine. V ubytovni Fortuna žijú odchovanci z detských domovov, ďalej rodiny a osamelé osoby bez strechy nad hlavou. Čiže toto je pre nich taký ten odrazový mostík, aby sa naštartovali do budúcnosti. A raz som prišla pozrieť odchovankyni detského domova. Celé to prostredie na mňa tak pôsobilo nie veľmi pozitívne. Som videla, že deti tu behajú po chodbách, okolo ubytovne. Nevidela som tu taký zmysel, že by efektívne trávili svoj voľný čas. Tak vznikol nápad napísať projekt, aby sme dostali priestory, aby sa tu mohlo pracovať s deťmi a mládežou, aby sme im mohli vytvoriť podnetné prostredie. To, čo napríklad nemajú doma. Začali sme s deťmi pracovať pri vrátnici na karimatke. To bola realita, že? Ahojte, pekný deň. Pozývam vás všetkých na dní dobrovoľníctva. Príďte k nám dole, pomôcť. Sme tu v plnej sile, pripravení, plno energie. Príďte zabaviť sa, nielen upratovať. Bude krásny slnečný deň. A ako odmenu dostanete sladko, sňam, čokoládky pre deti a dospelí sa zabavia spolu s deťmi. Čo sa týka dobrovoľníkov, nových dobrovoľníkov, ťažšie získavame nových dobrovoľníkov. Pokiaľ sa dostanú tí dobrovoľníci cez celé mesto, niekedy cesta trvá aj hodinu. Ďalšia prekážka môže byť, ako pôsobia na nich tieto deti. To sú deti sociálne znevýhodneného prostredia so špecifickými potrebami. Vyžadujú trochu iný prístup ako deti napríklad v detských domovoch alebo deti v centrách voľného času. Že doniesol nám niekto prácu ešte z okolia. Že toto nie sú podľa mena, vidím, že to nie je nikto z ubytovne. A že niekto cudzí nám sem doniesol ešte neporiadok a prácu. Okrašľuje sa ubytovňa, aby tu bolo čisto, upratuje sa tu, aby sme mali pekné prostredie, aby sme tu mohli bývať v čistote. A čo z toho bude? Máme klientov, ktorí to mali v živote veľmi ťažké. Aj keď pracujú obidvaja rodičia, tak majú čo robiť, aby tie rodiny tak vyžili. Ako obyvateľka ubytovne som sa zapojila, tak by som bola rád, keby sa zapojili všetci ubytovaní. Ja vidím zmysel v tom, že dávam zo seba niečo týmto deťom. Tým spôsobom som pre nich nejaký vzor, model, príklad. Ako možno komunikovať iným spôsobom, ako vytvárať pozitívne vzťahy a taktiež, ak majú nejaký problém, že sa môžu na mňa obrátiť. Liborko, Katka a Ludovít. To sú moje deti.
naša zborová vodkyňa napísala e-mail, že sa tu ide upratovať. No, tak sme išli pomôcť ako trošku upratať, lebo máme tu klubovňu skautskú. My máme občas čo vyhodiť, tak sme využili to, že to je veľkokapaciťák a zase tiež máme pod oknami neporiadok, tak je dobre si poupratovať. Všetci robili túto, čo bývajú, hej? Dobrý deň, dobrý. To by bolo veľmi dobre, keby sa všetci zapojili. 3/4 boli deti. Toto všetko bolo plné smeti. Wow. Toto boli v úvodzovkách také menšie smetisko. Dokopy tu žije nejakých vyše 350 obyvateľov, z toho okolo 120 detí. Taká menšia dedina, by som povedala. Že sú tu prispôsobiví, ale sú tu aj neprispôsobiví ľudia. Cháni, decka, ideme zbierať náradia, čiže odtade, Karol, Oto, zbierame náradia a všetko to sústredujeme pred vchodom do Fortúny. Zbierali sme, dneska začali kopať chlapi, jamy, aby tu boli preliesky pre deti. Tieto jamy vykopal môj muž Ľudovít Bihari. Robím to pre Fortúnu, pre naše deti. Ahoj, Reny. Kde budú čokolády? To, čo tu robíme, ja si myslím, že má zmysel ukázať im, ako to ide lepšie a spoločne s deťmi niečo tu vybudovať, kde by sa mohli tešiť, kde by sa mohli zabávať, kde by mohli mať pekné zážitky zo svojho detstva. A spomínať na Fortúnu v dobrom. Mne sa to čo najviac páči. Že nám kde bývať. Očakávala som možno niekde v kútiku duše alebo kútiku srdca som očakávala, že sa viacero rodičov zapojí. Ale aj tých 7 dospelých, z tých 7 rodičov, to sú tie lastovičky, ktoré prichádzajú. Ale nejaká tá nádej, že toto sa to zmení tuto vo Fortúne a že tí rodičia budú skutočne tým zdravým príkladom pre svoje deti.